Tu pomaly isto prichystaný na hlavnej základni, stroj naštartovaný, posledná kontrola na bečkovom spoji na mašinu. Sa takisto jeden z tímov, ktorý dokáže dať veľmi pekný čas. Ak budeme držať palce chlapom. Biela zastávka časom ravinulovaná, Kyselica muží. Bolo odštartované. Pekný kožupáca. Základňa veľmi pekná, pekné rozbehnuté prúdary, ale problém, nezapojené Bčko. Nezapojené pekné Bčko medzi mašinou a rozdeľovačom. Takže už len informatívny čas pre Kyselicu 25:38.